Je tu ďalší diel série Rondovo quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Mohlo by to dopadnúť dobre. Koľko hlavných politických strán je v USA? Republikáni, demokrati, takže dvojka. Ako sa volá indická mena? Rupia. Aký je najmenší štát Európy podľa rozlohy? Vatikán je najmenší. Štyri ťažké otázky. Koľko rozdielov? Túto otázku som už mal často. Tuším, je to 8, ale spočítam si to. Chýba jablko. Potom iná farba, čiže 2, iná farba 3, chýba toto 4. Nie, myšacia diera 5, iná farba 6. Na stole je všetko v poriadku. Zatiaľ 6, tu je 7. Že by som na niečo zabudol, alebo to bolo naozaj iba 7. Aha, na stole toto 8, takže ich predsa 8. Akým písmenom je označovaná síra? S. Aké oči má hlad v známom prísloví? Veľké. Hlad má veľké oči. Ako sa volá tradičná česká značka traktorov? Zetor. Nebezpečná odmena. Tri náhodné napovedy, celkom dobré. Známa hra Dosti a Sásky vychádza z hry. Dáme vymeniť otázku. Aká je chemická značka draslíka? K. Doplňte správny čas. No, aký je medzi nimi vzťah? Je to tak umiestnené, ako keby toto mal byť nejaký stredný čas medzi nimi, ale to nepasuje. Dvadsaťtridsaťsedem, 21:14. Koľko je tam minút? 23. 33, 37. 37 minút medzi tými prvými dvomi. 37, 37 minút. Pozrieme, či toto nejako stupňuje aj týmto smerom. Takže keď tu je 37 minút, to je o 14 viacej. To bude 37 plus 10, 47, 51 minút. Áno, 9 minút chýba, 51 minút. Je to takto. Takto je to koľko minút. Do celej hodiny chýba 32 minút. 32 plus 52, to je 84 minút. Hodina aj 24. Neviem, nejako tu ten vzťah nevidím zatiaľ žiadny. Myslím, že na to neprídem. Hlasovanie ostatných. Má tam byť z nejakého dôvodu 21:56. Prečo? 56. Rieku Temžu nájdeme v Anglicku, v Londýne. Tri náhodné nápovedy. Jednu som stratil, takže dve som vlastne získal. 1, 1, 3. To je dobré. Poslednú nápovedu minujem. Ktoré z týchto miest sa nenachádza v Európe?
Malo bi byť, že by bielý dom Dčko. Rýchlo. Dobre. Kto nehral v jednom z najlepších českých filmov Pelíšky? Kodec hral. Že by Bartoška. Šesť ťažkých úloh. S kým spieva Lucie Bíla písničku Láska je láska? Dáme vymeniť otázku. Ktorá hudobná skupina má ako logo vyplazený jazyk? Kiss je bosk. Buď to, alebo Rolling Stones. Dáme Kiss. Rolling Stones. No. To som mohol vedieť. V ktorej krajine sa narodil slavný vedec Albert Einstein? V Nemecku. Ktorá nádrž sa naplní ako prvá? Takže dotečie to do trojky, z trojky do peťky. Môže byť, že by peťka. Šeska. Dáme peťku. Získanie stratených životov, to sa môže hodiť, jeden získať späť. 5 ťažkých úloh. Čo je to čoker? Že by bicykel. Využijeme nápovedu. Je to náhrdelník. Tlačiarne delíme na atramentrové, laserové a ihličkové. Ako sa nazýva spôsob tvorby, ktorý mieša informácie z rôznych zdrojov zároveň? Eklekticizmus. Ešte dve. Ktoré z týchto ruských morí leží v európskej časti? Biele. Hlavné mesto Kanady, Ottawa. Dobre. Životy späť. Takže je to celkom dobre stále. Svätá Lucia, ktorá žila v 3. storočí, je patronkou čoho? Chudobných, hlukých, slepých, bohatých. Máme nápovedu. Slepých. Svätá Lucia, patronka slepých. Ako medzinárodnú poznávaciu značku mám Rakúsko a nebezpečná odmena. Aké náboženstvo prevláda v Grécku? Pravoslávne kresťanstvo. Ako vyzerá súčet týchto dvoch obrazcov? No keď to má byť súčet, tak okno a vlastne takto čiara, takto čiara. Vieme, tu máme okno. Zvláštne, že tu nič také nie je. Chýba mi tá sledová čiara je tu. Že by to bolo toto len, že je to pretočené. Štvorka. Áno. Ježko patrí medzi hmyzozravce, vačkovce, hmyzozravce. Uvidíme, koľko toho získame. 193 Londonov. Jedna nápoveda. Čo dosadíte na miesto otáznika? No. Tak ako pôjdeme týmto smerom? Sú tu dva kruhy. Ten plný kruh sa zmení na štvorec. Čo sa s tým Ačkom stane? Keby sa tak zložilo dokopy. Zaujímavé.
A tu sa to ačko vráti naspäť, len tam pribudne čiarka. Štvorček tam zostane a vráti sa tento kruh. Takže máme tu štvorček, takto. Malo by sa to nejako otočiť. Tieto ačka by som vylúčil. Plné by tam malo zostať toto. Laká ma tá štvorka. Táto stredná čiara ako keby tam zostala. No aká má štvorka, no. Ale máme ešte napovedu, tak využijeme túto napovedu. Nie, 5-ka, 6-ka. No ale zmizol ten jeden útvar. 6-ka. Dám 6. Tristo rondonov. Za splnenie úlohy získate odmenu. Akú? Z akých koží bola, akých koží bol ušitý kožušok, ktorý nosila princezná Lady. Presne, že Lady, princezná Lada z myši, myši kožušek. Latinský preklad Biblie sa nazýva Vulgáta. Ako vyzerá daný objekt pri pohľade zhora? V stene musí byť fialové. Takže prvé dve vypadajú, zostáva toto. Času mám pomerne dosť. Okolo toho fialového je modré. To je aj tu, aj tu. Zostáva iba trojka, šeska. A potom je zelené. Fialové, modré, zelené. A to je jedine tu. Takže 6. Ktorý z uvedených štátov nepatrí medzi štáty Latinskej Ameriky, Rusko. Ešte dve nápovedy, plný počet životov. Film Pianista režíroval buď Polanský alebo Forman. Skúšame nápovedu. Polanský. Hlavné mesto Kanady je Ottawa. To už bolo v dnešnom dieli. Nápoveda už len jedna. Získanie stratených životov. Ktorý z českých spisovateľov získal Nobelovú cenu? Jaroslav Seifert, básnik. Autorom románu Na západe nič nového je Erich Maria Remarque. Opäť rondony. Tie nepotrebujem. Koľko hráčov má futbalové družstvo? 11. Ako sa volal prvý americký prezident? Washington. Aké je synonymum pre potlesk? Aplaus. Ktorý štát zemepisné nepatrí medzi ostatné? Bahamy, Svätá Lucia, Maršalové ostrovy, Dominika, Jamajka. Bahamy. To sú všetko ostrovy. Svätá Lucia je v tejto oblasti. Mám nejakú napovedu? Mám. Trojka. Maršalové ostrovy. Ja neviem, kde sú. To vyzerá byť Karibské more. A kde sú Maršalové ostrovy, to neviem. Najklasickejšou formou kvarteta sú 4 veci sú jedni, iba tu. Dve husle, dve flauty. Dve husle, viola, violončelo. A to som si ani tu možnosť nevšimol. To tiež dáva dokopy 4.
Dve husle, viola, violončelo. Lod Titanic pred prvou svetovou vojnou 1912. No, toto tuším už bolo. 6 plus 2 je 8, 5 plus 3 je 8. Je to tak 6, 6, 6. Takže, aby to vyšlo rovnaký výsledok. 1 plus 6 je 7, 0 plus 7 je 7, to je 7. Ktoré si to miest sa nachádza v Taliansku? Verona. Častá otázka. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 1 plus 7, 8, na druhu 64, 2 plus 4 je 6, na druhu 7, na druhu 4, na druhu je 16. V ktorom storočí žil Shakespeare? Dáme tomu 1700, to je aký, nám 17, 18, nie, 16, 17, 16, 17, som povedal 1700, tak to je 16, no, 16, 17, ešte 3 životy, 16, 17, Shakespeare. Najvyšší boh severskej mytológie, Odin. Nápoveda, nemám žiadnu. Kto napísal operu Predaná nevesta, Bedřich Smetana. V ktorej krajine bol vynájdený papier? V Číne. Pokračovať. No, toto je dobré. Stratené životy by sa hodili. Ktorý orol je zhodný s predlohou? Tak čím začneme? Nohou. Tri pazúry. Takže dvojka ide fuč, ostatné zostávajú. Teraz zobák dvojitý. Takže jednotka ide tiež fuč, jedna, dva sú fuč. Ostatné zostávajú. A teraz čo? Ideme si pozrieť krídlo. To vyzerá byť tieto 1, 2, 3, 4, 5, 6 takých väčších. 2, 4, 6, to vyzerá byť tiež dobre. 5 vypadá, zostáva 3, 5, 6. 3, 5, 6. Chvost majú rovnaký, zobák majú, spodnú nohu majú, aj spodný tvar. Tu je taký výbežok. Nemá to 6. Zostáva 3 a 4. 3 a 4. Čo teraz? Čím sa líši 3 a 4? Tu má ako ten zobák oký trošku tak odseknutý, takže 4. Ktorý vírus spôsobuje krvácanie v tele v dôsledku zničenia krvných ciel? Krvácanie v tele. Že by ebola? Ebola. Dobre, životy späť. Toto možná, že bude rekordne dlhé video. Uvidíme. Žiadna napoveda, ale 5 životov. Koľko musí mať ovca, aby bola rovine s kravou? To je 20 krát ťažšia. To je dokopy 500 a 20 krát 25 bude 500, 20 krát 25 je 500. Král Karol IV. Bol pokrstený ako Václav. 300 rondonov. Aké more omýva brehy Chorvátska? Jadranské. Členom Beatles nebol Jagger. Ktorá automobilka vynašla techniku Skyactiv? To netuším. Dáme si BMW. Nie? Mazda. Mazda. Ani neviem, čo to je.
niečo s oblohou. Sky Activo Mazda. 4 životy. Kde sa nachádza na meste svätého Petra v Ríme? Mesto Konštantinopol sa dnes volá Istanbul. Jedna nápoveda, zišlo by sa. Z ktorej krajiny pochádza chlieb pita? Pita. Nazov je taký španielsky. Nie? Grécko. Chlieb pita, Grécko. 3 životy. Čo nenájdeme na vlajke USA? Bodky. Ako dlho môže ťava zostať nažive bez vody? My skúšame 2 týždne. Akú skratku má CIN? Stanum SN. Ktoré najvyššie číslo dostanete, keď presuniete 2 zápalky? To som už kedysi mal. Z tejto štvorky sa dá urobiť 1-1, aj z tejto 1-1. Takže som to nemal, bol niečo podobne. 9 a 5 jednotiek. 2 jednotky, 4, 5. 9, 2, 4, 5. 5 ich bude. Dčko. Dve stredné úlohy. Kto bol manžel herečky Dany Medžické? Medžické. Václav Krška. Dany Medžické, Václav Vidra. Dva životy. Václav Vidra. No. Ktoré číslo chýba? Kde? Tu v strede. No, aký vzťah je medzi tými číslami? Pozrieme sa na spodnom, nápoveda žiadna. Zelené, biele. Tak čo vyskúšam? No. 3 plus 1 sú 4, plus 2 je 6, plus 2 je 8, plus 4 je 12. No, keď je iná farba, tak asi niečo iné s nimi bude robiť 12. Tu na vrchu 12, 17. 12, 17 a tu 38. Skúsime niečo iné s tými bielými urobiť. 3 plus 2 je 5. 5. Nejako z týchto 4 to stredné určiť. 6 minus 3. 3 krát 4 je 12. 12. No, netuším. Osem, 24, 1, 2. Tie biele dokopy 9. 11, 35. Toto číslo je tu najväčšie. Aj tu je najväčšie. Osem a tri, 11. Plus 10 je 21.
No, netuším, typnem si. 4, 2, 4, 6. Je tam väčšie číslo, takže väčšie dáme. Trojku. Nie. Dvojka. Prečo? Netuším. Jeden život. Tak pomaly sa blížime ku koncu. Oratórium, hudobná skladba, podobná opere, ale predovšetkým v oratórium. Dám stredovek. Barok. Baroku. No a oratórium končím toto pomerne dlhé video.